Na konci chodby svetelná tieňohra, takzvaná elektronika, prezrádza už dávno prezradené dianie. Za rohom v uličkách s plechovými skrinkami na číselný zámok a mnou. Oči sa ti lesknú horúčkou. Odráža sa v nich nesmierne prašno. Matne si spomínam, ako si vyzeral krásne. Vtedy sa nakloníš s jednou polobotkou na nohe, šepkáš mi celkom vážne. Nechávam si ťa v zálohe. Na stenenej dláške so špárou už vrytou do zadku. Vidím ti do tváre len ťažko. Dvíham ruku. S podprsenkou rozopnutou ešte stále. Pri tomto pohybe nevdojak bradavky skáču cez košíčky 85B. Do tváre ti nie je vidno už vôbec. S nevýrazným úsmevom dalo by sa povedať. Len jej tvár pozerá na mňa z peňaženky. Bankovky, čo núkaš mi tak povediac na moňovky. Do postele chystáš sa na nočnú šichtu s ňou. Ja zdvíham sa opatrne zo studenej zeme ešte dlho po tom, čo si odišiel. Snažím sa chvíľu prestať na teba myslieť. Ale keď ja viem, kde si a čo tam robíš, všetko ma bolí. Všetko ma bolí. Ale urobím to zase.